Prosím ťa, neurob tú istú chybu, ktorú som pri výbere turistického spacáku urobil aj ja. Ja som na výbavu minul tisícky eur a keby si mám znova vyberať spacák, urobil by som to takto. Všetky technické detaily ako materiál, či papier, alebo syntetika, alebo dĺžka, šírka, teploty, mužský, ženský, značka, plnivosť peria, alebo neviem čo, ti je úplne na prd, pretože sa zabudol opýtať fundamentálne otázky. Všetko som riešil a ja najskôr takto, tieto technické detaily, podľa toho som si vybral spacák. A to je ten dôvod, prečo ich tu mám 300 a ešte som aj niektoré predal. Keby si mal znova vybrať spacák, robil by som to takto. V úplne prvom rade by som sa zamyslel nad tým, ako často chodím do lesa, ako často chcem chodiť do lesa, či tam chodím v lete, či tam chodím v zime, či tam chodím na jeseň, či tam chodím na jar, či tam chodím raz ročne, či tam chodím 10 krát do roka, či tam chodím raz za pol roka, či tam chodím raz za sezónu, či tam chodím raz mesačne, či tam chodím každý víkend, či tam chcem chodiť dvakrát do týždňa, či chcem stanovať raz mesačne, či chcem stanovať každý víkend, všetky takéto detaily. Či mám nejaké športy v zime, iné, ktoré ma bavia, či mám nejaké športy na jar, iné, ktoré ma bavia. Či chcem chodiť na tú turistiku iba v lete, či chcem chodiť na turistiku iba na jeseň. V zime môžem chodiť lyžovať, ski alpy, neviem čo všetko, takže v zime stanovať nepôjdem. Takže tým pádom zimný nepotrebuješ, vybavené. Či v lete chodím radšej plávať, bicyklovať alebo iba na turistiky, že nemám rád stanovať v lete, lebo je teplo. Tým pádom letný nepotrebuješ, chodíš na turistiky iba na jar alebo iba na jeseň napríklad. Ak tam chceš chodiť dvakrát do roka, tak ti je zbytočný 450 eurový spacák. Vystačíš si aj s nejakým obyčajným 5 korunovým z Decathlonu alebo od niekadiaľ. Ak chceš chodiť stanovať každý víkend, každý druhý víkend, tak ti pravdepodobne nebude stačiť nejaký lacný 5 korunový, pretože si zažiješ viac druhov počasia. Keď chcem chodiť iba v lete, jún, júl, august, tak asi nebudem potrebovať nejaký spacák, čo je do minus 2 stupňov, zbytočne ťažký, veľký. Postačí mi nejaký lacnejší. Keď bude v noci 20 stupňov, tak naozaj ti stačí len nejaká prikrývka, obyčajná lahučka. Keď chceš chodiť v zime, tak asi logicky budeš potrebovať nejaký väčší, ťažší, do nižšej teploty. Ale zase keď si chceš kúpiť iba jeden na všetko, tak to pravdepodobne nebude dobrý nápad, pretože ti v ňom bude v lete teplo obrovské, tak ako som to robil ja. Hľadal som spacák taký, že ho budem používať na všetko, je do minus 5 a ako náhle sa začalo oteplovať, tak som sa v ňom skoro roztopil. Zobudil som sa celý mokrý, a keby som sa osprchoval. Druhá otázka, nad ktorou by som sa zamyslel, je, či to naozaj potrebujem, či to je moja priorita v živote, či si to môžem dovoliť, či nebudem žrať na konci mesiaca suché rožky len kvôli tomu, aby som mal spacák, či som sa nenechal ovplyvniť marketingom, nie som dotlačený k tomu, aby som si to kúpil. To naozaj chcem ja robiť, je to moja záľuba, mám to rád, chcem s tým tráviť čas. Keď máš odpovede na tieto otázky, tak sa môžeš zamyslieť nad ďalšou, a to je tá, či máš rád teplo v noci alebo zimu, či si studený spáč alebo si teplý spáč. Či máš aj v januári otvorené okno a spíš pod letným plónom ako ja, alebo či musíš byť zabambúšený jak cibula, bo ti je zima a rád spíš v teplúčku. To je veľmi dôležité pri výbere spacáku. Aký si typ spáča, či si teplý spáč, či si studený spáč, či sa rád odokrieš, či rád vyložíš nohu von pod paplóna. Toto zohráva dôležitú rolu pri tom, keď si budeš vyberať teplotný rozsah tvojho spacáku. Pretože ja keď som studený spáč, tak ja nepotrebujem až taký teplý spacák ako niekto, kto je rád zabambúšený a je mu v noci zima a musí spať v teplúčku. Ten bude potrebovať teplejší spacák napríklad. Ďalšia dôležitá otázka je, ako si aktívny v noci. Či si lahneš do postele, ako do truhly, zaspíš a ráno sa zobudíš úplne rovnako, alebo si takto lahneš večer a ráno sa zobudíš na hlave, sa točíš, prevrácaš, krútiš hore dole nohami počas spánku, ako napríklad aj ja. Lahnem si na chrbát, za hodinu som na boku, ráno sa zobudím na bruchu, ja sa celú noc proste točím hore dole, halabala jak na kolotoči. Toto je dôležité vedieť kvôli tomu, aby si vedel, či ti bude vyhovovať viacej spacák alebo tzv. Quilt, čo je v podstate prikrývka, je to teoreticky paplón, ale s páperím. Ja napríklad používam kilt, lebo sa točím hore dole. V spacáku sa cítim stiesnený. Nemám tam takú slobodu, nemám to rád, keď som tam taký natisnutý, nohy si nemôžem dať od seba, nemôžem si ju v noci vyložiť von, keď mi je teplo. To nenávidím, preto mám radšej quilty. Keď vieš odpovedať na tieto otázky, tak máme cca odhad, aký spacák budeš potrebovať. Či to je kilt alebo spacák. Kilt má napríklad tú výhodu, že nemá zadnú stranu tu na chrbáte a nemajú kvôli tomu, pretože keď na nej ležíš, tak aj tak je stlačená a perie izoluje vďaka tomu, že je nadýchané a drží vzduch teplý. Takže ty keď to perie prilahneš, tak aj tak neizoluje. Pritom je ale veľmi dôležitá karimatka, ešte aj dôležitejšia ako spacák, ale o tom v inom videu. A keďže nemá tú zadnú stranu, tak sa tým dá ušetriť nejaká váha. Majú ale jednu nevýhodu, a to je, že keď sa prevracaš, tak sa ti dokáže nadvihnúť a zafúkať ti tam. Volá sa to tzv. Cold draft. Dokáže ťa to zobudiť. Výrobcovia ale prišli s takým šikovným riešením, to že na každý kilt dávajú takéto sponky, tak to si to zopneš, prevlečeš to pod karimatku a tým pádom keď sa točíš, tak sa ti to nenadvihne a neofúkne ťa tam. Je to šikovné malé riešenie. Čo sa týka šírky a dĺžky, tak ja som spravil obrovskú chybu, lebo som si zase myslel, že mi nebude obyčajný stačiť, aj keď tam bolo 182 cm, ja mám 182 cm. Bola tá šírka akurát na mňa. Ja som si povedal, nie, to nebude stačiť, čo keď sa budem točiť hore dole, tak som zobral dlhý a široký, ktorý je o niekoľko stoviek gramov ťažší ako klasický a je mi to úplne zbytočné tie rozmery naviac. Tu schovám aj 10 ľudí, takže keď som si vyberal ďalší letný, ten mi bol moc teplý na leto, ten je do minus 6, to je ten, čo som si myslel, že mi bude na celý rok akurát, ale v
lete som sa v ňom varil, na SMPčke som ho aj neraz nevytiahol, som spal proste bez spacáku a henten som nosil zbytočne v batohu. Tak som sa rozhodol pre značku Cumulus a už som zobral klasickú šírku aj klasickú dĺžku, maximálne mi to stačí. A čo sa týka či peria alebo syntetika, určite by som išiel do peria, pretože perie je ľahučké a je ľahko zbaliteľné. Toto je ten čierny kilt, ešte ho dokážem aj viac tlačiť. To je proste niečo neuveriteľné, ako sa to dá zbaliť, to perie. Toto by som so syntetickým spacákom v živote neurobil. Či máš zobrať hydrofóbne, to znamená upravené proti vode, alebo klasické, záleží na tvojom budžete. Pokiaľ na to budžet máš, šiel by som do hydrofóbneho, pokiaľ na to budžet nemáš, šiel by som do klasického a nelamal by som si s tým hlavu, pretože podľa tohto videa I've been told my entire life, never get a down sleeping bag wet. I'm starting to question everything I've been taught about sleeping bags. to až taký veľký problém, že ti namokne spacák nie je. Ja som bol originál hamakár, chodil som na hamaky, tam som si kúpil rôzne spacáky, kúpil som si syntetický spacák, lacnejší, ktorý udával nejakú teplotu, nemal žiadnu normu. Bola mi v ňom nakoniec zima, lebo bol proste lacný, nekvalitný. Kúpil som si rôzne letné spacáky, ktoré na horúce letné noci sú fajn, ale zároveň sú ťažšie. Tak som hľadal niečo univerzálne, čo budem môcť používať celý rok. Myslel som si, že budem chodiť aj v zime, lebo som sa neopýtal tie fundamentálne otázky. V zime niekedy chodím, ale nechodím stanovať von v zime, chodím na útulne napríklad. Na jar a jeseň ho niekedy použijem, vtedy sa mi oplatí. Ale ja som ho kúpil s tým, že ho budem používať celý rok. Začal som ho používať v lete, skoro som sa rozvaril po ňom jak taký džem. Som potreboval nájsť proste nejaké riešenie. Som našiel tento Cumulus čierny, ktorý má komfort 9 stupňov myslím a limit 4 stupne. Čiže úplne ideálna 90% času, kedy chodím stanovať. Čiže keby sa opýtam tieto otázky najskôr, že kedy idem stanovať, kedy chodím, kedy chcem chodiť, zistím to, tak by mi to pravdepodobne pomohlo vo výbere a nemusel som kúpiť 6 alebo koľko spacákov predtým. Môže byť ten spacák drahší, že stojí 200, 300, 400 eur, ale keď si kúpim predtým spacáky za 400 eur, lebo si myslíš, že ti budú OK, a aj tak nakoniec kúpiš ten 400 eurový, tak si minul 800 eur. Tento oranžový veľký do minus 6 jeho značky Enlightenment Equipment. A je to veľmi dobrá značka, mám rád ten quilt. Druhý, tento čierny, je od značky Cumulus, to je európska, stredoeurópska, poľská značka. Výborný spacák, ten s ním som ešte viac spokojný, ten je úplne brutálne domyslený, fakt je špičkový. Ďalej sú tu značky ako Rap, Zipex, Katabatic Gear, Sir Joseph, Hyperlight, Nemo, Thermarest, Situ Summit, Patizon, to by mala byť tuším česká značka, kopu ďalších. Takže ty musíš vedieť, či si teplý spáč, či si studený spáč, či budeš chodiť v lete, či budeš chodiť v zime, či sa prevraciaš, či sa neprevraciaš a potom môžeš riešiť nejaké teplotné limity. V lete asi ti bude zbytočný spacák do minus 5 alebo aj do 0, preto som zvolil spacák, čo má komfort 9 a limit 4, čo je na väčšinu roka. V zime ti zase spacák do 0 asi bude málo, keď bude v noci minus 5, minus 10. Musíš sa ty rozhodnúť, kedy chodíš, či si teplý spáč, či sa prevraciaš. Možno by som povedal, že dôležitejšie ako samotný spacák je karimatka, na ktorej spíš, pretože tá ťa izoluje od zeme a zem bere najviac tepla z teba, ale o tom v ďalšom videu. Pokiaľ ti to nepomohlo, nepochopil si to, potrebuješ pomoc osobnejšiu, ti ponúkam možnosť osobnej konzultácie, kde sa pozrieme na to, ako chceš chodiť, ako často, aký si spáč a podobne. Pokúsime sa vybrať čo najlepší spacák za čo najlepšie peniaze pre tvoje podmienky. Takže pokiaľ by si mal niečo takéto záujem, tak viac info nájdeš dole v popise. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak mi zanechaj like a nejaký komentár, že čo by si chcel vedieť ďalšie, čo by si na tomto videu vylepšil a čo by si doplnil k spacákom.